Po ročnej prestávke sa tento rok na Silvestra v Žarnovici bežalo. Už tradične, keď minulý rok sme to dá sa povedať, dôvodov, ktoré boli nepriaznivé počasie, zrušili. Bol to poradí 8. ročník silvestrovského behu Žarnovickými mostmi. Jeho účastníci v podstate bežia po troch mostoch, pričom jedným mostom idú až 3 razy. S účasťou dá sa povedať, že sme spokojní, pretože zúčastnilo sa ho 68 štartujúcich, až by tam boli nejaké nezrovnalosti, že tam bolo aj vyššie číslo, tak to práve preto, že niektoré čísla neboli pridelené, pretože boli pokazené, takže správny počet je 68. Počasie teda vyšlo a účasť bola tiež nadpriemerná. Jednokilometrová trať viedla štandardnými cestami a žarnovickými mostmi. V cieli boli všetci ocenení medailami a teplým čajom. No, niektorí čaj nepotrebovali, ba dokonca boli tak prehriati, že sa museli schladiť v Kľakovskom potoku. Tak otuži nohy. Dostali záber, tak treba schladiť. No, schladiť, ja vždy sa takto chodím kúpa, keby mám veci na prezlečenie, už som celý tam. Neskôr sme pochopili, prečo sa Paťo prehrial. Dobehol do cieľa ako prvý. No, my behávame kade, tade, inde a dneska sme tu prvýkrát. Nestíhame iný pretek, tak sa sme aspoň dobehli. Paráda, dobrý beh, ten kilometr stačil. Ale ešte pôjdeme behať spolu. Ocenení boli aj najstarší účastník, najmladší, najpočetnejšia rodina alebo z najďalej. Títo boli tradične obdarovaní medom. Čo si robil? Behal si. A čo si vyhral? Čo je to? Neviem, ja. Behať, nie? Behať, vždy beh. Prišli sme povzbudiť otcina a tak nejak nenápadne sme išli aj behať, že? Spolu na rukách. Kamaráti ma vyťahli, ale keď to podujatie reprezentovať Žarnovicu. No dobre, páčilo sa mi. A tak dobre, to bolo fajne. Určite sme si zabehali, ešte pôjdeme niekde ako Paťo vravel. Možno, že by to zmenu chcelo, ale hlavne aj pri tejto príležitosti by som chcel, aby bola zmena u niektorých občanov a hlavne vodičov, pretože už tradične sa nám stáva to, že aj keď sa to snažíme organizačne s pomocou mestskej polície aj dobrovoľného hasičského zboru zabezpečiť, tak práve v tom čase, keď sú účastníci na trati, tak niektorí sa nám ako keby úmyselne dávajú do cesty, idú tam, takže neviem, či iný čas, či iný spôsob, ale proste takto tu už býva.